Jedna osobnosť raz povedala, že pokiaľ budeme mať systém nastavený tak, že zbrojársky priemysel najviac zarobí na vojne, farmaceuticky na pandémiách a energeticky na krízach, tak tu vždy budeme mať krízy, vojny a pandémie. A v čase, keď nám vedci víťazoslávne oznamujú, že v laboratóriu vyklonovali nový COVID so 100% smrtnosťou a západní politici na čele s veliteľom NATO strašia svetovou vojnou s Ruskom. Před útokem Ruska na členské země NATO varoval už i německý ministr obrany. Boris Pistorius mluvil velmi otevřeně pro deník Der Tagesspiegel. Řekl, že v rozmezí 5 až 8 let zaútočí Rusko na jednu ze zemí Severoatlantické aliance a také dodal, že Německo na to musí být připravené. Připojil se k řadě dalších západních politiků, kteří před agresí Ruska varují. Předseda vojenského výboru NATO šel ještě dál a varoval, že na válku s Ruskem by měli být připraveni nejen vojáci, ale i civilisté a průmysl. Je to celá společnost, která se zapojí, ať se nám to líbí nebo ne. Obranný a bezpečnostní průmysl v naší zemi je připraven na konflikt většího rozsahu. Si hovorím, aspoň, že máme na Slovensku tú demokraciu a slobodu slova. A môžeme o tomto šialenom svetovom dianí na rozdiel od minulosti diskutovať otvorene, bez totalitnej cenzúry. Je skvelé žiť v dobe, kde vás za nevyhovujúci názor systém hneď neoznačí za agenta, či rovno vlastizradcu. V dobe, kde je napríklad pre repera Rytmusa mediálne bezpečnejšie zložiť tú najvulgárnejšiu pesničku, ako sa na sociálnej sieti slušne vyjadriť, že je proti tomu, aby Slováci financovali vojnu na Ukrajine. Naozaj, nič neilustruje vyspelosť demokracie na Slovensku tak, ako štvavá kampaň novinárov, ktorí sa snažia stoj čo stoj presvedčiť spoločnosť, že diskusia o covide je súboj tých najsprávnejších odborníkov s tými najpodlejšími konšpirátormi. Že diskusia o vojne na Ukrajine je súboj najcnostnejších vojnových humanistov s prokremelskými mierovými štváčmi. Skrátka, podľa nich existuje len biela a čierna a sú hysterickí z toho, že čím viac tlačia, tým viac je tej čiernej. Preto mi dovolte v mene médií hlavného prúdu a bezpečnostno-politických mimovládok privítať najnovšieho člena tzv. Proruskej dezinfoscény. Nie je ním nik iný ako synovec bývalého amerického prezidenta a zároveň syn bývalého amerického generálneho prokurátora a ministra spravodlivosti Robert F. Kennedy, ktorého prejav som si dovolil predabovať pre našich novinárskych vojnových zaslepencov. Toto je vojna, ktorá sa nikdy nemala stať. Je to vojna, ktorú sa Rusi snažili opakovane urovnať za podmienok, ktoré boli veľmi výhodné pre Ukrajinu aj pre nás. Ako hlavnú vec vyžadovali od nás, aby sme držali NATO preč od Ukrajiny. Veľkí zbrojársky dodávatelia chcú neustále pridávať nové krajiny do NATO. Prečo? Pretože potom musí táto krajina prispôsobiť svoje vojenské nákupy na špecifikácie NATO. Čo znamená, že konkrétne spoločnosti ako Northrop Grumman, Raytheon, General Dynamics, Boeing a Lockheed na tom zaručene profitujú. V marci 2022 sme pomohli Ukrajine 113 miliardami dolárov. Len aby som uviedol príklad, za 113 miliard dolárov by sme dokázali postaviť dom takmer pre každého bezdomovca v tejto krajine. Odtedy sme prispeli ďalších 24 miliard pred 2 mesiacmi a teraz prezident Biden pýta ďalších 60 miliard. Ale tie najväčšie výdavky prídu až po vojne, keď budeme musieť opraviť všetky veci, ktoré sme zničili. Mitch McConnella sa spýtali, môžeme si naozaj dovoliť minúť 113 miliard dolárov na Ukrajinu? A on odpovedal, žiaden strach, tie peniaze v skutočnosti nejdú na Ukrajinu. Idú výrobcom americkej obranej techniky. Takže práve priznal, že to je schéma na pranie peňazí. A kto myslíte, že vlastní všetky tieto spoločnosti? Áno, BlackRock. Tim Scott počas republikánskej debaty povedal, žiaden strach, nie je to dar Ukrajine. Je to pôžička. Zdvihnite ruku, pokiaľ si myslíte, že túto pôžičku nám niekedy vrátia. Jasne, že nie. Tak prečo to potom nazývajú pôžička? Pretože ak to nazvú pôžička, môžu uplatniť podmienky pôžičky. A aké podmienky sme im nastolili? Poprvé, extrémny program šetrenia, takže ak si chudobný na Ukrajine, ostaneš už chudobný navždy. Po druhé, to najdôležitejšie. Ukrajina musí poskytnúť všetok štátny majetok na predaj nadnárodným korporáciám, vrátane všetkej poľnohospodárskej pôdy, suverene najväčšieho statku v Európe na Ukrajine. 1000 rokov sa válčilo kvôli tejto pôde. Je to najúrodnejšia pôda na svete. Je to obilnica Európy. Takmer 500 000 ukrajinských chlapcov zomrelo
aby udržalo túto pôdu Ukrajinsko. Skoro určite nevedeli o podmienkach tejto pôžičky. 30% pôdy je už dokonca predanej. Kupcami boli DuPont, Cargill a Monsanto. Kto myslíte, že vlastní všetky tieto firmy? Áno, BlackRock. A potom v decembri vypísal prezident Biden kontrakt na obnovu Ukrajiny. Kto si myslíte, že dostal túto zmluvu? BlackRock. Robia to priamo pred našimi očami a už im ani nevadí, že o tom vieme, lebo vedia, že im to prejde. A pri tomto videu už nechám na vás, či na ňom vidíte Zelenského ako suverénneho lídra, ktorý sa postavil Rusku, alebo užitočného idiota amerických akcionárov.